Není tomu ani týden, co se mladý kluk, otec dvou dětí, předváděl na své nové motorce před sousedy ve vedlejší vesnici. Hrstka fanoušků přihlížela jízdě na zadním kole a dalším kouskům. Pak se zeptal, kdo se chce svést. Já, řekla mladá dívčina. A kolik je ti let? Bude mi 17. O pár vteřin se řítili téměř 200 kilometrovou rychlostí po hlavní silnici. Ona bez helmy, on s touhou předvést se. Jejich jízda skončila dříve, než si přáli. Ve vysoké rychlosti vrazili do parkujícího tyráku. Zůstaly po nich svíčky, věnce, slzy, bolest a pomníček u silnice. Co říct pozůstalým v téhle situaci? Že smrt patří k životu? Sám nevím, co říct. Když ztrácíme naše blízké, bolí to. Ještě horší to je, když o ně přijdeme náhle, bez varování. Přeji nám všem, ať nás všechny podobné situace obchází. Já vím, že můj vykupitel žije a nakonec se postaví nad prachom. Niektorí čitatelia písma sa domnievajú, že v starom zákone nenájdeme žiadnu nádej po smrti a nádej večného života, o akej čítame v novom zákone. No práve starozmluvný Job vyhlásil: Ja viem, že môj vykupiteľ žije a nakoniec sa postaví nad prachom. Tieto slova vyriekol Job vo chvíli, keď prišiel takmer o všetko. Všetok jeho statok vyhynul, zomreli všetky jeho deti a nakoniec on sám bol postihnutý boľavými vredmi od hlavy až po pety. Práve v tomto svojom rozpoložení prežíva Job najväčšie muky, utrpenie a trízeň. Všetci ho opustili, jeho žena i jeho vlastní priatelia. A predsa, uprostred tejto svojej veľkej bolesti vyhlási: Ja viem, že môj vykupiteľ žije. Napriek všetkému, čo Job prežíva, je o tejto skutočnosti presvedčený a nepochybuje o tom. Job tu teda vyznáva svoju vieru, hoci nebol Izraelita. Zostáva verný svojmu Bohu. Pre Joba je Boh niekto, kto vyslobodzuje, vykupuje. Niekto, kto už teraz s nami prežíva to, čo nás trápi. Teda trpí s nami a je nám už teraz na blízku, i keď možno nezasahuje hneď, ako by sme si prijali. Kedy sa ale vykupiteľ postaví nad prachom? Nie hneď, ale ako posledný. Nakoniec, ako posledný sa postaví nad prachom. Posledné slovo teda nebudú mať smrť, záhuba, ničota a prach, ako to vyhlasujú evolucionisti alebo neveriaci ľudia, ale sám vykupiteľ. Pre Joba nie je tým posledným utrpenie a bolesť, ktorú momentálne prežíva, ale jeho osobný zástanca, ktorý je živý. Tak, ako stvoriteľ sa postavil nad prachom Adama, vdýchol do jeho nozdier dých života a on sa stal živou bytosťou, tak aj vykupiteľ stojí nad našim prachom. Nad našim prachom z hrobu. Stojí nad našou smrťou. Nakoniec ju definitívne porazí, a to vo chvíli, keď náš vykupiteľ opäť vdýchne do Jóbových i našich nozdier dých života a vzkriesí Jóba i nás k večnému životu. No na to, aby sa to všetko mohlo vôbec uskutočniť, musel sám Ježiš Kristus podstúpiť a zakúsiť smrť a prejsť do prachu. Nakoniec sa ale postavil nad smrťou a prachom. Povstal proti ním, a to tým, že vstal z mŕtvych. Ježiš raz a navždy zvíťazil nad smrťou. Porazil smrť a tak ponúka Jóbovi i nám život. A to život večný. Napriek tomu, že náš základný verš sa nachádza v starej zmluve,
je plný nádeje. Z tohto verša sa môžeme dozvedieť nasledujúce skutočnosti a pravdy. Boh je vykupiteľ, je živý, je prvý a posledný, povstáva a nakoniec víťazí nad prachom, teda nad smrťou. Rovnako ako Job, aj my sme vyzvaní k tomu, aby sme poznali, kto je náš vykupiteľ a aby sme prechovávali nádej vo vzkriesenie a večný život. A hoci aj nás na ceste životom postretnú a postihnú rôzne skúšky, choroby, ťažkosti, žiaľ či smrť, nemusíme zmalomyselnieť, ale sme pozvaní k tomu, aby sme spolu s Jobom vyznali: ja viem, že môj vykupiteľ žije a nakoniec, ako posledný, sa postaví nad prachom. Je možné žít život bez obav ze smrti? Proč by se měl člověk smířit se svojí pomývostí?